Ale sa to naletí. To je pojebány, to podná. Podná, ale máš predsa mohli sa starať. To je jedno, ja neviem na strhľačky. A spolaj gole je práve veľká sa gula. Jak? Spolaj gole sa práve veľká gula. To się pojebało. Ale nie stawać mi. Ja som architekt, ale nič. Bola body. Ja chuj. Kde to sa pojebało? Na to sa pojebało. Nejaký ten proces. Tak to nie sú a architekt mi nejde stavať. Napni si arkom. Nejaký ten Bez trojku. A to je bez luka. A bez luka to nejde. Nejaký ten proces si dojebal. Čuješ nejaký... Kurva, celou rukavice. Taký žite. A dynamické či statické? Veď to nejde. Kúkaj, akí chlapci tam idú. Kúkaj, akí chlapci tam idú. Tam, pozri na cestu. Tam. Chlapci! Jak stávate snehuláky? Bo mne nejde byť tu. Nový návod na stávanie snehuláka. Bo kurva, stávam ho nič. Ale pomaly, ale isto. Bondra. A za čo vymyslím s tebou? Dajte mi snehuláky, keď rukavice. Rukavice alebo snehuláky? Nemám. Kurva. A mešačka? No, kurva. A... To sú kokodí, jak mu stav snehuláky bez pešačky a betónu. Ty si nešikovný, keď nevieš stávať snehuláka. Ale bez betónu? No a? Ty stávaš z betónu, hej? Ja bez betónu stávam. Ale však ty si ido trieda. Ido trieda? Ale si dojde fest pomaly, to co to? To pomaly, ale isto ideš. Ale isto, hej? Hej. A nespravíš nám toho anielika? Jak to povie? Anielik. No to až potom. To je to isté. Teraz. Kámo, také snehuláky v UNESCO. Bondra! Ja odpadne. Pozdrav strika! Kurva, prečo mi si ma na ruky, vieš? Snehuláky! Co to spadlo mi? Som ma tu stráčil. Však to je list do piči. No ale nikdy nevieš, keď sa ti zíde, vieš. Zas! To treba šanovať. Čo mi, on je v svete, ja som sa už pýtal. Ako máš? A čo ja neviem, ktoré je. A prečo je biela? Lebo snehuláky, a nie je to pomaly. Ja som spočkať, ak to bola taká snehuláka s takým kokotom. Ty vyjebaný chuj, si ma trafil. Som ho trafil? Kde? A mňa. Žadoňa. Kde je Žadoň? Tam je. Nie je tam prázdne auto. David, jak nejde, či buď to To je kurva, to je gula. Jak dlho staviaš toho snehuláka už? Dáš fest dlho. A fest nejde, bo sa nelepí. To je pojebali. A furt ho státi, bo neviem furt, kde je. Kde je?
Tá tu, ale tá kokosina, bo nelepí sa, to celé je zásný vlak pojebaný. Pojebaný ste vlak. Čo som pri policajtoch tam? Ne, tu fakt nie sú policajti. A ideme sa sankovať? Čo na kubaš tam dže? Tam na ten kopec. Dajte mi sanky, hej, Bobby. A jak pôjdeme hore kopcom? Však s bobami caháme. Bobami taháme. Nie, si vravo, že pôjdeme do piči hore s sankami. 10 cm. A mokré ruky udaj. Ale on sa furt ne lepi, što to da ste uvak pojebani? On bo da će hibnu sebe. To da ste uvak. No, trubi može, ali to će ne lepi, veš. Policajci to su, a ne lepi še. Nemaš požičať jeden list? Nemaš, lepi cel snjeholaka. Bo ne lepi sami. Dva policajci. Iba si fotbal zahrať. Jaký veľký snehovák. To ja som tam. No čo, koniec dávania? Nie, on ide tam ku veľkému šnehuláku. Hej, tu sme minule pogovali. Najdviš to hrala pred včerom. No, kde snehulák? No, originál. Potočiš na to žide. Originál. Dajte reći, gdje mi strpite moja čelaka, je? Tu proste sam vstupovao. Ćeš sam ne vstupovať, hej? No, tak ste uvak. Znate, to ne bilje za to. Dobra! Makar treba na topu. Tak. Čo? Gdje? Stavi, hej, Na to ste uvak. Šta mi on pa? Kúkaj, jak si zrúcil, kúkaj, jak si zrúcil. Na morský výšok pada. Stavi, príši. Či povedal? Na morský výšak spadol. Gdje mám gulu? Čo som stratil gulu? No, tu. Tak. Ale sa bavím, že to zvalcujem. Práve na ňu ideš. Idem mal potrmne, veš. No, to tak pôjde, ne! To si dám do ruksáka. Ako tu nemám voľné miesto. Plný disk má. David si rozdiel do keša. A, to sa chcel potom. Šao što ti gulu mám? Ale hovno. Hej? Nahrával si to do kešenia? Čo? 5 minút mám. Ja 8. Boja to pomáš, to za drevo, kokotina. Tam kde pri strome to bolo. Ti pomôcť. Musíš. Teraz ja trošku chcem poguľať, daj mi. Ale pojebám drevo. Ako gulaš je, ale no bol. A Anielika nás spravíš, či čo? A David urob Anielika. On gula naspäť gulu, kde sa ne gula. Davido, urob nám Anielika. A furt sa nepoš, to čo za pojebali ste, kurva, čo máme tu teraz? Winter Fresh, alebo co? Toto je Rizzy, to je ten čo... Kto je frisbee? Ja mám druhú guľu, kúkaj. Čo ty vendieš, tak tam môže byť? Kokotiny, bo to Winter Fresh. A vy zle to čítaš, čo ste prijebali, alebo co? To tak musí. Počúvaj, kde máš tam tú starú guľu? Starú, ženskú? Guľu! Malú guľu do snehu. A čo ja to mám skryto, ne? Ešte je tam? Čakaj, ti ukradli, skontroluj to. Ne, mám plné väzne. A na čo svetlo zapnuté? 0 body. To sú policajti červení. To je Vojto. Ne do mňa kameru. Sa to Sa? malo gula, to čo to vlastne? Tam je.
Idú naspäť, klešťo, videli ťa. Kde? Chlapi, nech ma neveršujú. David, keď čutka do špičujete. Bože, tam ste vlastne. Kto to ide, kto to ide? To mi jak nevychádza. Tiež to hádeš. Odkáňaš to guľa? Maťo, díky, že si mi origal izbu. Ale som zabudol. Jak sa povie kto? To si podstate, ne? Chod do piči. No, a to som povedal. Miro, im povedal. Jak sa povie anielik? Ja už som zabudol. Ale tak sa to tak zakývaš, ale... Kde ideš? Ale táž go s tým podstate a podstate to do piči. Papi, ty nikde nevidí vo vodičak. Čo? Jak sa mi klepe? Pozeraj, hej! Kúkaj, čo tam je. Vidíš tam? No, podstate. Ale kde? Si boha! Kde máš gulu, kurva? Daj sú gulu. Daj ste mi dali gulu. Čo som si na holáky stával. Duda! Ty svinia! Kde vlastne huláka? Si mi pane vlastne huláka. Ty snehuliako, Phil. Duda! Ty svinia! Kde vlastne huláka? Čo je, tu som mal pre sebou teraz ho. Neviem, ja som na No to kde? Ja neviem, kde som ho dal, zabudol. Čo, ja som architekt, ne? Arko 5, 3. Som ti vraj, ty nie si architekt, ty si archikuj. Ja som architekt P3. Ale som tam, kde Není som ti zima, holáka. David? Jak? Tak mi bola zima? Či na ruky vlastne. Není ti zima. Jak? Počkaj, Dobre, mám nie. špinu. Kurva, Duda, Aj ty to svina! Aj do minúčie. Kde on ste huláka? Čo, tu? Poďme dúkať na chvíľu. Poďme vypiť. Hej, poďme vypiť, to je dobrá reč. Hej, bet. A tu nalej už, ne? Iba dúka vypiť. Čo, už nalej, to čo tu rozmýšľaš? David, snehuľak ti letíš. Nie, nechaj tak. Taký zelený. Pozor, snehuľak letí. Normálne, už sa rozpadne. Ako jak príjme? Snehuľak zomrel. To je mocný sneh, to je mocný sneh. Správ mu anielíka na pohreb. Ako, alebo co? Správ mu anielíka. Čo sme len dáko. Čo mu spravil Anelika? Však srob. Tu, kúkaj. Nie, nikde. Neviem čo ona. Ale Ja. Ktorá ona? Ešte raz ukáž na ňu. Kde on ide? Na ktorá, neviem, či ona, Nemu dám ide, tak tak mu spravila, ale že zima bude. A neviem, že to letí, keď zima bude. Ako my tu dievčatá nemáme. Kurva, vy si mrkvi nemáte, že ste prijebaní, da prične laky stavame mrkvi nič. A to si policajti prijebaní sú, vieš. Chyba ako policajtom. Jak sa povie, jak sa povie? Hukačky? Ani hukáčky nemajú. Skokoč, idem dať povedať, kde majú hukačky. Bo ani hukáčky nemáte, za to ste policajti zás. To sú dva policajti. Ani, jak sa povie? Jeden policajt. Policajti? Nie, toto hukáčky. Hukačky sa Ani povedať. hukáčky nemajú. Sirena. Ani hukáčky, to sa povie. Jak sa povedia hukačky? Tá hukačky ne... Aha, hukačky nemajú. Ja neviem, takí policajti, čo ani hukáčky nemajú, čo nie, sa nevykajú. Sa povie vypi, nie, tam poďte, nie? A vy nie, bo vy ste policajti. Presne takú kladku máme na oznámku. Presne tak. Bola to taká veľká chata? Čo je to pes veľká chata? A tu sa aj hore spí? Aj dole. Na dole ja som spal, či nie? Ale hore spí? Čo vám jebe, to sa nezmestíme. Si zmestíme, ale tento pes dole bude. Hej, a počúvajte, počúvajte. Kto pôjde šťať, tak kurva si zdvihnite dosku. David, aj ti planutie? Nie. Zelený si. A počúvajte, keď takto pôjdeš spať, tak si zdvihnite dosku, bo ja nemám rád, keď takto ští a mám zavretú dosku. Majú krivé pela. Lebo ja keď napríklad chcem srať, alebo co, vieš. Tam si sáhať nemám, sáhať na šťanky vaše, vieš. Ja to neznášam. Oho. Poď, to som šmíkať, čo tu, To je kozisko, a to sú na sankách.
No, ceste vlaky. Tam mi dá Vlaky? Ale ve Snehuľaku zomrel. Tak, dobrá, dia. Nemáš kam, jste v